Prahy na posledné kolo downmolu. Luko driver na RS-ke, není problém. Sme tam hneď. Máme tam byť za 5 hodín, budeme tam tak za 4. Yes, Martin Knápec, Lukáš Lučen je tam. Matej Vitko. Sonička. Poď ukázať, kto je na plagáte pred obchodom. Dáme full reportáž. Ako prvé je Matej Vitko, potom je Sonička City Bike, potom Bráb. Tuto ideme. Elite. Je to on? To som ja. Je to on? Úsmev. Úsmev tam je. Profi cesták. Áno. Oholené nohy, všetko. A tu je. MK. Ale však ja túto helmu mám, vieš, keby dal... Tam je rozdíl totiž v tom, že skořepiny jsou vlastně XSSM je jedna skořepina, LXL, XXL je druhá skořepina. To sa mi páči a to sú Lumen. No a čo? OK, opúšťame Bike Strike a ideme do arkádov. A kam ideme? Na trojku úplne hore. Jako vieš? No lebo vie, sme tu prvý dneska. Adam Rojček, je? Luko, čo hovoríš na Skoro. túto bydlo? 11. Dať banánom hore? No jo. Posledný skok. Je veľký. Není veľký. Podľa mňa je huge. Není veľký. To je ono. To je ono. Na výbornom KFCčku. Špičkovom. Takže práve sa nachádzame v obchodnom dome Arkády v Prahe. Boli sme pozrieť trať. Je to oveľa dlhšia trať ako v Budapešti. A na pohľad sa mi veľmi páči, uvidíme ako to bude pasovať, ale celkom sa teším na jazdenie, tak uvidíme. Ešte, že to je s nami Luko, lebo už tu montuje bicykle. Zase je mechanik. Mechanik. A? Mechanik pre? CTF Factory. Řekne tak nic. Gymnastická zostava CTM Racing Team. Máme tu Ironmana, v hlavnej úlohe gymnastu, mladého nádejného českého gymnastu, ktorý sa pripravuje na olympiádu v Tokiu 2020. Trénujú aj zostavy ako race mode. Race mode Martin Led. Už tam vyskáka tiež. Vyskakuje stres. Čo tam druhá jazda? No, tak ako by som to zhrnul. Na začiatku zapol som forsáž, prvý eskalátor, dobre, druhý eskalátor, do polovice, dobre. Potom som zistil, že je to nejaké vybrzdené, šmíka sa a trošku som bol hustatý a oprel som to do plota. Čo druhá jazda? Hele, taky jsem to trošku tam zabil v první zatážce. Vzal jsem si příklad tady s Adama. Bang! No, chcel by som nastaviť žetes. Hej, tu je výsledok mojej prvej závodnej jazdy. Trošku mi to nepobralo. Ale čo už. Ideme to za domom naložiť a pojeme sa pozerať. Adama, čo máš nové vlastne? Však boli sme Bike Strike, ale nevideli sme, čo máme nové. Ukáž. Prilbu, XS na Enduro. Aha. To je ona. Tak budem jazdiť. Tak, to je najbezpečnejšie. No. Na první místo celkem!
sme po downmoloch, sme na ceste domov a downmoly dopadli tak, jak dopadli, pre niekoho lepšie, pre niekoho horšie. Ale chcem vás týmto pozvať do Jasnej 18. marca na Chinese Downhill, kde sa uvidíme a zapretekáme si s hromadným štartom po zjazdovke po snehu na bicykloch.